No, pán komentátor, ako sa nám vyjadríte? Áno, áno, pani Westerňačka, dredatá, lady. Toč! Áno, točíme a ide na prvý kolmák. A ideme. To je ono! Krásne vyhrala Grand Prix, môže ísť už domov. To je ono! Super, výborne. A ešte raz by chcela, Cimpa, toto ambiciózne decko. Aj, poď to, jak to nasvalalo. A ideš. Ideš. Ja sa poserem. Áno, hucka do koľa. Ideš. A pozeráme sa, áno. Perfektne pripravená Westerňačka. Vidíme to na anglickom štýle. Áno. Gratulácia sú Jaša Jurčičová. A potlesk! Potlesk! Ako by si to zhrnuli? Veľmi to bolo dobre. Videli ste priamo z Grand Prix z Hosťovej. Bomba! Zvýšili sme prekážku, rozoskakovanie ide teraz momentálne. Uvidíme, či to dojebe. Toč! Áno, a ideme. Pozeraj sa!